Bojuj dobrý boj viery. Dosahuj večný život, do ktorého si povolaný a pred mnohými svedkami vyznal si dobré vyznanie. For years I've run the fast lane and my treads are wearing thin. Left me on the shoulder, broken and pulled over, alone in my skin. Some things weren't my choosing. O Hospodine, čo je človek, že sa k nemu priznávaš? Čo je dieťa, že si ho vážiš? I could use a little church right now. Love to have a little family around. I've been feeling so overwhelmed. I could use a little church right now. My cup's about as empty as this wilderness I'm in. I lost my way with the loss of love that came to a bitter end. So far from running over, so close to giving in. Vašim celoživotným trénerom stále zostáva ten najlepší tréner. A ním je Pán Ježiš Kristus. Ježišov tým, ak je poslušný, nikdy neprehráva. A každý, kto chce patriť do tímu Pána Ježiša, ktorého cieľ je večný život v Božom kráľovstve, môže tichou modlitbou povedať: Pane Ježiši, príjmi ma do svojho tímu. Chcem byť jeho súčasťou. Amen. Stredobodom celej Biblie je Pán Ježiš Kristus. Hlavnou myšlienkou celej Biblie je Boží plán záchrany hriešneho človeka, a to prostredníctvom Ježiša Krista. Kto uverí, bude pokrstený, bude spasený, kto neuverí, bude odsudený. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale život večný mal každý do veru. O Hospodine, daj mi poznať svoje cesty, vyuč ma svojim chodníkom. Vo svojej pravde veď a vyučuj ma, lebo Ty si Boh mojej spásy. Na Teba dennodenne očakávam. Raduj sa v Hospodinovi a dá Ti, po čom Ti srdce túži. Uvali na Hospodina svoju cestu, dúfaj v Neho a On vykoná. Ako jelen dychtí po vodných bystrinách, tak dychtí moja duša po Tebe, ó Bože. Nauč ma, Hospodine, ceste svojich príkazov a odmenou ich budem zachovávať. Urob ma chápavým Tvoj zákon zachovávať a pridržať sa ho celým srdcom. Chrániť ťa bude Hospodin pred každým zlom. On bude chrániť tvoju dušu. Hospodin bude chrániť tvoje vychádzanie i tvoje vchádzanie od teraz až na veky. Blahoslavení, ktorých cesta je bez úhony, ktorí chodia v zákone Hospodinovom. Blahoslavení, čo sa pridržajú jeho svedectiev a hľadajú ho celým srdcom. Zažiari svetlo spravodlivému a radosť tým, čo sú úprimného srdca. Spravodliví, radujte sa v Hospodinovi, vzdajte vďaku jeho svätému menu. Lebo Hospodin Boh je slnkom a štítom, milosť a slávu udeluje.
Hospodin neodobrie blaho tým, čo chodia bez úhony. Na Bohu spočíva moja spása, moja česť i skala mojej sily. Moje útočisko je v Bohu. Right now, I could use a little church right now. I could use a little church right now. If nobody's too lost to get found, I could use a little church right now. It's not about the four walls or that steeple up on top. Ain't talking about them hot views or that torn up parking lot. It could happen on a dirt road, crowded coffee shop. Yeah, the church I need is the hands and feet of a God who came to love. I could use a little church right now. Keď všetko z dnešného dňa zabudnete, nezabudnite, že práve v týchto dňoch prebiehajú majstrovstvá sveta a s tými tímami je to rôzne, ale pamätajme na to, že ak sme v tíme Pána Ježiša, ktorý je našim trénerom, našim pánom a majstrom, ním nikdy neprehráme. I could use a little church right now. Ako sa ti páčila konfirmácia? Bolo superové. Bolo to superové? Zopakoval by si ešte? No, neviem. Už o rok radšej nie. Hej. A čo by si napríklad odkázal prvákom? Odkázal prvákom, že aby sa dobre naučili nástup, lebo na tom sa najviac ľudí. Dobre, ďakujem. Aké máš pocity z konfirmácie? Super, som rada, že som to zvládla, že už to nás asi bol. Ja nechcel by si zopakovať. Ale áno. Akože o rok znovu? No, možno. Dobre, ďakujem. Ako sa ti páčila konfirmácia? Dobre, bolo to lepšie, než som čakala a ani tréma som neostala. Ani trému si mala. Čo by si odkázala prvákom na budúci rok? Že nech sa neboja, že po prvej otázke budú v pohode. A teda zopakovala by si ešte raz, či stačilo? No, akože keby mám ísť druhýkrát, tak určite som o polovicu menej strese a asi pohode aj druhýkrát. Takže o rok znovu? Nie. Ďakujem. Ako sa ti páčila konfirmácia? V pohode, pre histórii dobre hodnotím. Konfirmácia úspešne prebehla rýchlo celkom.